na toto je. Wow, pozri. No poď. Musíš to drtiť. No, ešte. Ešte. Nezabudni ťahať tú pravú nohu. Sa vyvážil. Väčší pol, väčší ťah. Než nepopnúť. Prečo popnem? Popni a dvihni tú popovú nohu. To trvá dlho, ale stojí to za to, lebo potom ti to unlockne o mnoho viac trikov. Budeš vedieť sa točiť manetičkami, ale s popom. No, No Oličko rob, nie toto. Dáme najprv ten prvý? Dobre. 3. Dobre, 5. Dobre. 3, 2, 1. Dobre. Ale Oličko, drž sa na toto je. To je bolo pekné. Oli. To je Olianko. keď ja som tu a tam ešte. Olianko. Kľakni na kolienko. To by som nenaskočil. Možno aj. Si predstav, že mlynské kolo a tak naskočíš. Wow, a som sa dosral. A to som neskočil, vieš, to som tak išiel. Počkej. To som išiel prvou. Keby naraz, to neviem. Stojku? Som skúšal. Ale Oh my god. môj sa viac kýve jak tvoj, čiže na mojom som mi nevedel, tak vieš. Ja sa dostám. No, Okej. teoreticky. To bolo? Prepačte. Poďme na to, Oli, teraz ho dám, pozri. No poď. Nepláš sa. To nič, to poď. Sa kýve, keď je na zemi. Poď. Si ho roztačil proste. Si ho roztačil. Že tak krivý. On je dobrý, hej, sa nesťažuj. Prečo neskáčeš to Olíčko? Ty máš v kuse ísť. Dobre. Musíš to drtiť. No, ešte. Ešte. Nezabudni ťahať tú pravú nohu. To bol pekný. Musíš tú pravú nohu Ja ťahať. som neťahal. Keď ti ostane v strede, tak ťa vždy preváži. Áno. Ty potrebuješ ju potiahnuť, aby sa vyvážil. Ale vetri treba popnúť. Najprv pop, potom ťah. Poďme druhý. Väčší pol, väčší ťah. Dobre. To už sú... Teraz som len popol. Radšej taký pokus, než nepopnúť. Prečo popnem? Popni a dvihni tú popovú nohu. Tak. To dáš. Aj mňa to sralo. To trvá dlho, ale stojí to za to, lebo potom ti to unlockne o mnoho viac trikov. Budeš vedieť sa točiť manetičkami, ale s popom. Vo vzduchu, za jazdy, všetko. Musíš proste... Oli je základ. Neviem. Bez Oli nežiješ. Prečo neťahám? A keď Prečo ťahám, to nie... Vítaj. To je ťažké naraz. To sa A to spraví. nemôže byť naraz, to musí, že ten čas. Trž. Lebo proste ja urobím toto, ale potom musím Už ťaháš. skočiť. To vyzerá, Proste, že- takto to vyzerá, pozeraj. No však, Si predstav, že ti tíka noha. tak daj. To ruky môj, dobre. Áno, len neťaháš. Ťahať nohu. Nie, teraz bolo všetko fajn, skoro. Okrem tej pravej nohy, ty si ju keby len dal do vzduchu a preložil. Áno. A ty potrebuješ nedať do vzduchu tak, že preč od dosky viditeľne, len ju nadvihnúť tak, aby doska šla s ňou. Čo počítam, že? Áno, presne. Toto sú ináč na cvičné kroky, vidíš? To som ti mohla hneď Jaké, že povedať. akože si tak a teraz už robíš, že? Nie. Nie. Tu dáš a robíš stade toto. Proste si zničíš to pánku na silu. Lebo toto robí tvoja noha. Vieš, čo ma boli? To tu, to šľaka. To nie. Šľaka.
Pozeraj. Lebo doteraz som robil tak. Ale teraz, ak už som dal viac nohu, Áno. teraz už idem všetko. A nemusíš ísť z boku, lebo tak to by nebolo, ale tak spredu. Keby špičku. Tak. Spredu mám bol viac. Daj. Zoškým. Vidíš? Nemusíš tak, ale tak. A teraz robí to, hej? Prvé robíš pop, aby si vedel, čo máš robiť s popom. Nie iba, že šapneš a pôjdeš. Čiže počujete, že... Poď robiť iba pop. Po dole a proste popni len a zdingi. Musím po nohe dávať. Musíš odísť. To nestíham. Ale to nestíham odísť, lebo on... Prečo ide ku mne? Asi to nemá tak byť. Prečo ide ku mne? Dobre, to je jedno. On má ísť tam. Pozri, urobím? Nerob. A je to mňa. To asi nie je dobrý krok. Asi to je A tebe nejde do teba. Išlo do mňa. Som ušla tak. Ale. Vieš, mu to nebolo dobre. Nie, vadí. Teraz, poďme na tento krok. Leje zo mňa. Pozeraj, ideš popnúť, ale necháš zatiaľ dole, že čapneš a ťaháš. Čiže budeš robiť toto iba, že ťahajú. Sníte? To musí byť... Tak, presne. Toto rob. Tak nie, tak už... Rob to, čo ďalej to rob, čo to stávaš. To si makaj. No. A pak to dokonč. To bol kick, videla? Extrém. No a teraz ty budeš mať toto namastrené, že tá pravá noha bude spočívať teba. Tak vtedy robíš pop a hore. Skús taký... Neusne. Dobre. No sa vieš, že mám veľká energia asi z neho. Dobre. Ťahať musíš, nepoťahol. Ja neviem, že oddychám. Ty prvé si odišiel tam, si nepoťahol tu. Ja neviem, že tam som ťahal. Máš ťahať až na koniec a zaklapnúť. Som vedel a Dobre, prečo už ešte tak neviem. hej? Ty máš akéby potiahnuť a zaklapnúť. Nie iba potiahnuť. Ale musíš si počkať, kým potiahneš dosť. Aby si to zatvoril. No. Je to na nervy, ale to... Pred 20 minútami mi tak išli. Tak. Prečo mi už nejedol? Naučíš sa techniku a ešte to bude. Ináč, keď sa to naučíš hrať, kamarádaj. Prečo mi povedal, že to budeme? Keď sa to naučíš hrať, tak už to nikdy nezabudneš, bude bicykl plávanie. To som zabudol. Nie takto. Poriadne, keď sa to raz naučíš, to nezabudneš. Ja som po roku na ňom stojím a nezabudol. Počkaj, musíme pozrieť. Kývaj. No ide ono. Ideš Kývaj. krmiť? Kývaj. A koho? Mňa čípala? Teba nepovedal seba náhodou. Nie, teba. Teraz dám pekne. No chceš, že by to... Nebolo. Ale nebolo ešte pekne, ale bol. To bol veľký. On Ináč, Filip čím väčší ide, drep, on tým je väčší. proste, že aj dopredu s nimi, nestojí na On je mňa. frajer, prosím, to vieš. To nemám rád, keď sa mi to stane. Šovit, no to by si mal znať. To sa volá pop šovit. Nie, toto je fejky. Pod by bol, keby som spravila toto. Že hore. Že urobíš pop, sa dotkneš telom a vyskočí ti do Počkej, že výšky. urobíš, že... Len musíš to popnúť jak na Oli. Oj, hej. Pozri, len Oli popuješ tak. Tu. Pum. A šovit by som popovala tu. Stane Vpredu? sa toto. To Hej. nie je kick náhodou vpredu. Hej, ale kick sa točí tak. A šovit sa točí tak. Aha. No. To je šovit. Ja nevyskočil som, to bolo na zemi. To už bol kick, a vieš, bol všetky tak To by otočil. bol šovit, keby som na ňo vyskočila. Tým, že ja som nevyskočila, tak doskočila vyskočila. Aha. Alebo by to sem. Možno natočím vlog celý do píska. To totiž to aj ťažčine? Neviem. To je vlog do píska. To som dlho nedal, než na YouTube, čiže dobre. No vidíš to. To nie je môj twerk. Bola to, že teba začalo veriť. No, No Oličko rob, nie toto. Tu máš moje.
páči, Daj mi vyskúšajte. tvoje, vyskúšam tvoje skúmanie. Pop, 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 pop. Chápeš? A to nebol to zase. Rob toto na pop. Ale to môžem robiť zajtra, keď to proste zabudnem v tom. To musíš robiť furt. Presne, a tuk, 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 tuk. To bolo fajné. No, ešte. A teraz poď dole a iba ťahaj. Na to. Ťahaj. Poď dole, ostaň dole. Rozdeľuj ten pohyb. Dole. A teraz ťahaj. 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 A potom ťahám tu. A teraz to spoj. Nie úplne zvyčajné, ale spoj to tak, že čuk, čuk. A rob toto. Čuk, čuk, čuk. To je takú vonku, ale na zemi. Hej. Čuk, čuk. Asi nie. Milujem skejty. Takže čuk, ťaháš tu. No taká obsesia do písky. Daj. To je lepšie ako do rogy proste. Môžeš pracovať. Strašne navykové. Pracovať. A eufóriu takú. Čuk, čuk, čuk. Na stredu. Čuk, čuk, čuk. A nech počuť pop, nech počuť ťah. Nepláš sa. Rob to palicu. No, a rob to minúťa. Kúkam. Vieš, koľko bude, aký budem chudý? Nie, to som tak mi skakala noha. Lebo si ju keby nedal do vzduchu a má si ju odsud skopretú. Ešte. Maslo na nohy. Nechcem ísť tam, Na čo robíš lebo celý move? Netrpezlivý. ja už to vediem. Nie, to nie je, že ja to dám na hody. To boli dobre návody. Alebo že na hody a nebolo to... Ale ma že strašne boli oni. Nie, ty nie je trpezlivý. Musíš byť trpezlivý. Strašne ma boli šides, chápeš? Ty si Toto tu už ľacha. idú z nožky. Ďalšia vec taká, hej. Keď si nikdy nič také nerobil s nohami, tak to bude boliť, tam ti to bude. To viem. Ale topánky sú mi malé. No, Prsty to je. pláču. Ale rozcvička, potom by mala byť pevná. Moc mi nedali. To mi netreba. Kúkaj tu. Ne. Ja som tvoj poho na spánky. Aha, tohle ty to robíš dlhšie. Ja mám bežne zlé topánky a podlomí sa mi takto noha a ja vidím. No, ale lebo hej, vy máte už taký rozťahaný. To je keď takto robíš šnúru. Vy, No, Filip oni má majú problém. tak? Filip má lebo mal iba som tie článok jeden, 4-krát druhý, 3-krát alebo 5-krát, neviem. Ale tak veľakrát mal jeden aj druhý. A on si sa tým pádom začal bať, že on si nikdy tak tie členky toto, takže on nemal tie členky, ale ja som nemal nikdy. A potom ako zovičky neboli šľachy, keď mal problémy. Neviem. Tak to potom zle robím. Nie, to som si nezvyknutý. Ináč, to mi ti hovorila, sme zachyňovali dravce jedného. Hej, hovorila mi. Hej. A je tam? Už nie, že už včera zobrali vraj, že tí oni. To sa vidieť, nevadí. Tak je také maličko, bo... Hej, ale mi to dá fotku. Hej. Zlatý bol. Tu mám položím na skate, tu daj prejde. Ale ja to neviem teraz do vzduchu urobiť. Nerieš. Ty najprv musíš zafixovať do nôh, čo majú robiť. A jak rýchlo to majú robiť. Proste to musím tak popnúť, jak Áno. na trampolíne, že proste robím, že... No a teraz aj to tu, musím tam. Musíš Čiže musím robiť, že... sliding. Ale všetko skôr. Všetko poriadne. Lebo teraz si slidol, že... Nie skateboard. Ja idem si tam dáš aj mňa tam do vlogu, hej? Počkaj. Ja neviem také na to fajné. No poď. Počkaj. Môj nejde ináč, čiže to... Však toto. Z ním nepojde. Daj môj. To je môj. Počkaj. Na toto. Ti ho dám do chvíli. Okej. Napadaj ho. To combo urobiť na zemi.
A mne si ho mala tak poslať. Pozri. No, sleduj, hej. Bez sranda. Čo? Sa rozbehnem viacej? Sa rozbehneš? Nie! To by bolo jasné. Počkam. A neprejdeš sa s ňou. Ja, to si buchla. Čo sa stalo? Buchla. Vyplo. To sa nemôže vypnúť samé. Ty tam nemáš ani toto, jak som išla? Nie. Kde je tam vták, aha? Zapni to. Idem znova. Už viem, čo pôjdem, čo ti dávam. No. Máš to? Idem, hej. Dávam ti prejsť. Musíme ísť znova, Dani. Musíme ísť znova. Lebo nebolo zvuk. A to nevadí. Tak začni ty a ideme znova. Nesmieme nič. Dobre, začínam. Pomaľ ľahký. To je ťažké, môj nejde. Aha! Nejde. Dobre, tam dojde možno. Na zadku? Dohovnutý. Dobre, som došli. Dobre, Ideme k ďalšie. druhej. A taký tréning byť na bruchu? Z nohy to chceš. Dobre. Poďme. Tak je ďalej asi. Idem vedať teba. Dáme najprv ten prvý? Dobre. Co dáme? 3, 2, 1. Dobre, a teraz ideme späť. Počkaj. Počuješ? Počkaj, hej. Čo sa sneme? By som spadol. No poďme. Ty si to umila? Hej. 3. By som spadol. Čakám, tu Jak tam je, máš hej. stabilitu na tom? Dobre. 3, 2, 1. Bitches. Ešte poďme ten náskok. Náskok? Hej. A z toho Oli. Dobre. Počkajme si hore? Poď. Okay. Hop. Dostal som to? Počkajme poďme. si. Dobre. Ešte raz. Dobre. To musíme dať. To nie je ťažké. To len je o hlave. No poď. Teraz. Ideme či nie? Čo mi zíge? Však... Dobre. Ja spravím to. 2 is not working. Taký hnusný. Však popni sa. Ja nechápem. Poviem. Mne to už nejde. Oh! No, skoro. To poď čo víc. To bolo on so švitom. Yes. Mohli sme, vieš, čo sme mohli ísť spolu. Pozeraj. Dobre. Stade. Naskočíš a rovno. Do 180? Aj. Počkaj, musím to. No, bude to. Si videla, aké pekné? Klasne. Dobre. Nešlo mi moc? 4, 3. A teraz 360. 360. Počkaj. Dozadu? Dopredu. Ja, môj. Nazval 360! Nazval dozadu. Dal si dobrý postup. Takže tak dozadu teraz. Ešte dozadu sme jasne. Tak poďme na ty prvé. Alebo nie? Čo mi zí? Však sa mi zdalo ľahšie dozadu. A teraz 360 dozadu. Si to videla? Nevidela. To bolo také, že... Ešte si spomínam tak matne, že čo som sa učila, keď som chcela to na mňa skúšať. Ja som sa učila presne z toho. Z toho.
som sa učila skočiť nie do stredu, ale na bok a otočiť. A rovno... Ale Dani, ja som skočil na to takže. Tak, ale to by malo byť celé. Áno. To som šali. Skejte o padaní. A aj to sú kamienky, keď zvyky na zem. Hej, ale to nie sú také... Vieš, kým nemáš štrk, teraz dám pekná voľa. Ja, poďme. Tak bolo pekné celkom. Neviem. Skúšaj, ja sa to učím. Zober si moje lepšie. Ja furt idem do kiku, chápeš? Kým nedáš 50 pokusov za deň, tak nemôžeš povedať, že to nejde. Prečo idem do kiku furt? To nerieš. Idem oli a furt tak sa mi otočí. Možno dávaš, ukáž mi? Pozriem sa. To blízke. To je, keď ani nečapneš a chceš zdvihnúť tú druhú nohu. Tá noha, ktorá má pop... Najprv popni a tak ju dvíhaj. Áno. No. Nevidel som asi kolesa, ne? Teraz ti toto, ani neťahal nohu. Ale vieš, keď sa sústredíš na ďalšie kroky, tak zabúdaš na prvý a to je pop. Nebol pop, to počuješ. To bol pop. Počul si? Musíš buchnúť o zem. Áno, musíš. Bez popu to nejde. Yes. Skúšaj, to je proste, to je také. Tak to každý vyzeral na začiatku, keď jazdil.